Zasa mám 3 kartičky. Prvá vyšla Viera. Mám to po česky, čiže víra. Ináč to sú karty sebelásky, volajú sa tieto karty. Ukážem. Karty sebelásky. Venovala mi ich pred 5 rokmi jedna moja krásna, úžasná priateľka Katka. Viera. Majte vieru. Viera rastie, keď jednáte, bez toho, aby ste vedeli dopredu konečný výsledok. Čo vás napadá? Takže, keď niečomu veríme, tak to má hodnotu, myslím si, pretože myšlienka bez viery je nič. Áno, myšlienka bez viery je nič. A keď niečo robíme s vášňou a že tomu veríme, tak my ani nemusíme myslieť na konečný výsledok, že ako to dopadne. To není vtedy tak podstatné. Takže majme vieru. Druhá karta. Odvaha. Raz som spomínala v statuse, že nepotrebujeme chodiť na žiadne workshopy, semináre, terapie. My potrebujeme odvahu. Čo sa čuduješ teraz? Ťa to zaujalo? Muž môj. Čo si ticho? Však si budú myslieť, že si vymýšľam. Však som už onemel. Čiže odvaha. Čítam. Skočte do toho. Vaša odvaha vám je zárukou vášho úspechu. Keď do niečoho ideme s odvahou, tak podstupujeme určité riziko. Ale nelipneme na tom výsledku, pretože my cítime to odvážne srdce, to statočné srdce, ktoré nás dovedie presne tam, kam má. Takže skočte do toho. Tretia karta. Po česky naslouchání. Prelož mi to rýchlo. Načúvanie. Ďakujem. Načúvajte svojmu múdremu ja. Dovoľte svojmu vnútornému kompasu, aby vášmu životu udával smer. To je presne ako s tou odvahou, že keď budeme počúvať svoje statočné srdce, tak nás dovedie tam, kde má. Proste naše srdce je kompas. Netreba ani pochybovať. Dobre? Takže načúvajte si. Tak toľko odkaz pre vás odo mňa. Ahojte!